V nedeľu na Sviatok Dobrého pastiera sa rímskokatolícki veriaci modlili za kňazské a reholné povolania a za maďarského biskupa v Bazilike svätého Ondreja v Komárne, pričom sa na nej zúčastnili veriaci zo všetkých maďarsky hovoriacich častí Slovenska. Nech má krajina toľko maďarsky hovoriacich kňazov, koľko ich potrebuje. Za to sa veriaci modlili na 33. komárňanskom modlitebnom dni. Je dôležité, aby Maďari na juhu Slovenska, mali maďarských kňazov, aby sme mohli počúvať omše v našej materinskej reči a lepšie im rozumieť. Ja verím v to, že v Komárne ešte bude sídliť maďarský biskup. Robert Kiš, zástupca biskupa, uviedol. Je naozaj dosť maďarských obcí, kde slúži kňaz so slovenským materinským jazykom a vo väčšine prípadov má jeden farár viacero farností. Málo ľudí si volí toto povolanie. Veriaci sa úpenlivo modlia za pozitívnu zmenu tohto trendu. Pastor Hongiaro, holgotnoko juhokov. Ovečky počúvajú hlas pastiera, ako čítame v písme. Takže toho, kto skutočne hovorí ich materinským jazykom, je dôležité zdôrazniť význam a úlohu materinského jazyka. Ten, kto sa prihovára veriacim v ich materinskom jazyku, je vždy bližšie k veriacim, je bližšie k nášmu posolstvu, pretože naše posolstvo je, že žijeme tu, v našej vlasti, chceme tu pracovať a tu aj zomrieme. Ale chceme do tejto práce zapojiť aj maďarských katolíkov z juhu Slovenska a chceme, aby tu katolícka komunita mala vymenovaného arcipastiera s nezávislou autoritou. Za to sa modlíme. Kinevezet főpásztort, ezért imádkozunk. Kérjük a Jóistent, hogy... Prosíme dobrého pána, aby nám poslal pastierov, ktorí hovoria po maďarsky. Máme misionárov, ktorí vôbec nie sú Maďari a predsa slúžia na maďarských miestach. Sú tu Taliani, Poliaci a dokonca aj niektorí otcovia z Indie a Vietnamu. Z toho vidíme, že Boh niekedy vypočuje našu prosbu tým, že povolá mladých ľudí z našich maďarských rodín a niekedy dokonca takým istým spôsobom, ako to urobil začiat svätého Štefana, keď sa aj synovia iných národov naučili náš jazyk. 33. modlitebný deň v Komárne sa začal adoráciou Najsvätejšej sviatosti, po ktorej nasledovala tradičná krížová cesta a svätá omša, ktorú v maďarskom jazyku celebroval arcibiskup Ján Oroš.